Názov združenia je Upratať a užívať, pomočka, môžete sa pridať. Toto združenie je založené osobami, ktoré vlastnia nehnuteľnosti v Krásnohorskom podhradí. Koľko ich zatiaľ je? Zakladajúci členovia sú 3. Aký bude ďalší postup? Ďalší postup, tak ako sme povedali, zverejníme vtedy, keď to uznáme za vhodné. Takže na dnes Krásnohorského podhradia je to asi všetko. Neviem, čo by som vám k tomu viacej povedal. Nepôjdete sa pozrieť na pozemky, ktoré sú už vlastne vlastníctvom pána Kotlebu? Viete čo, momentálne ani nie, lebo v podstate z parcely, ktorá mala 818 metrov, už máme o 100% viac pozemkov v založení tohto združenia a predpokladáme, že takisto bude rásť počet osôb a počet metrov štvorcových, ktoré v tomto združení budú. Čiže predpokladáte, že sa pridá čím ďalej tým viac ľudí? No, máme uhlásených už niekoľko ďalších ľudí, len nakoľko je to dosť náročné, nedajú sa všetci dneska zapísať do združenia. Budeme ďalej pokračovať. Čiže predpokladáme aj nejaké ďalšie vaše návštevy? Určite, určite. Aj spolu s pánom Kotlebom? Samozrejme. Marian Kotleba je tu dneska teraz a určite ešte príde. Ešte by som poprosil ešte raz názov združenia. Názov združenia je Upratať a užívať, pomočka, môžete sa pridať. Dovidenia, dobrú noc. Všetko dobré.